Ahoj, ahoj. Konečne som si našla čas, aby som ti predstavila úžasné gelové nálepky s halloweenským motivom. Dajú sa používať viacnásobne. Nálepky sú takéto perfektné, squishy. Môžete s nimi robiť čo len chcete, aj tak sa vrátia do svojej podoby. Tieto konkrétne svietia v tme. Máme takéto krásne pre detičky farebná verzia. Raz kúpite, nalepíte na okno, kachličky, nabytok, chladničku, všetko. Perfektne vhodné na všetky druhy hladkých povrchov. O chvíľu vám to aj ukážem. Na strašidelnú halloweenskú party motív krvavých otlačkov rúk. Najlepšie na okno, aby susedia si mohli myslieť, že sa stala nejaká vražda u vás. Poďme si to spolu rozbaliť. Fóliu odporúčam si nechať. Vidíš? Aj takto to drží. Nezanecháva žiadne stopy, šmuhy. Aj na chladničku.